Nakoľko je pokročilý čas a vy sa sponáhľate na autobusy, nebudeme sa zdržiavať. Takže bez dlhých okolkov všetkým chcem poďakovať, že ste pekne súťažili, snažili ste sa za menšie nezhody. Dúfam, že ste si to všetko vyjasnili, dúfam, že ste spokojní s priebehom a prejdeme k výsledkom. Poprosím nášho pána starostu. Je tu? Áno. Pán starosta! Takže, ako prvé vyhlásime tie 3 naše súťaže. Prvé miesto, takto ideme od 3. Tretie miesto vo futbale vyhrá Kalnica. Druhé miesto Opatová nad Váhom. Prvé miesto Chocholná Velčice. Najlepšia futbalistka, teda najlepší futbalista, vyhodnotený rozhodcami, je Angelika Laginová. Z Mnichovej Lehoty. Viviana. Tretie miesto Opatová. Druhé miesto vo Vivianej Mnichová Lehota. Prvé miesto Kalnica. Štafetový beh alebo metlový beh, čo nás veľmi mrzí, že pani riaditeľka z Kalnice si asi zlomila prst, takže letela na pohotovosť, čo nás veľmi mrzí. Dúfam, že aj napriek tomu sa vám, Kalničania, páčilo, lebo ste prvýkrát na tejto našej akcii. Ale však aj ona bola.
Kde je Zuzana? Keďže boli dve druhé miesta, na to sme neboli pripravení, takže jedno druhé miesto, skalka nad váhou. Razia prišla. Výborne. Druhé miesto, Mnichová Lehota. A prvé miesto aspoň niečo chce. Mali sme dobrú strihu, Zuzka. Štafetový beh. Strigoňský, preto je to striga. A teraz prosím zástupcu z každej školy, aby si prišli pre malé darčeky aj pre tých, ktorým sa neušlo. Na cestu domov pozdrav, aby ste mali na čom odletieť. Opatová. Opatová. No, prišli si pre zlé deti. Chocholná. Ivanovce. Kde? My máme. Skalka nad váhom. Pôjdeš ty. Ako vieš? Kto si povedal? Ja som mal 40. To je pre každú školu. Mnichová Lehota. A teraz pôjdeme my. Poď tam ty. No sú tam všetci nerozprávni. Kalnica. Ešte oni povedali. Selec. No choďte. Ježiš. Keďže ona sa tu pýta. Počkaj. To sú opička také malé. Ty Štafetový beh. Beh na 200 metrov. Prvý ročník, víťaz Lívia Letková, Selec. Za štvrtý ročník Kalnica. Každý dostane diplom a vybere si plišáka, akého chce. Lívia, vyber si plišáka. Matej Bolech. Ako? Ty máš až dve. Ty máš aj hot loptou, aj beh na 200 metrov, aj loptičkou. Dáčo si mal zobrať. 3 plišáky si zober.
To je pre Kalnicu všetko, môžete ísť. Ďakujeme, majte sa. Pokračujeme. Beh na 200 metrov. MK Peťková, skalka nad váhom. Tretí ročník Mário Zeman, skalka nad váhom. Šprint na 60 metrov, prvé miesto. Lívia Letková, naša, Odlivka. Druhý ročník, Šumichrastová Michaela, skalka nad váhom. Tretí ročník, Rakovan Marek Chocholná. A štvrtý ročník, Stanko Šišovský. Super! Hod loptou. Prvé miesto David Kučera, Selec. Druhý ročník Šafániková Miška Opatová. Je to správne? Ja, Štefániková. Štefániková Miška Opatovej. Tretí ročník Chorvátová Sofia Chocholná. Hod loptičkou. Za prvý ročník Filip Kuric, Mnichová Lehota. Za druhý ročník Martin Jalúška, Selec. Za tretí ročník František Ciesár, Chocholná. Skok do diaľky. Prvý ročník Lívia Letková, Selec. Druhý ročník Martin Januška, Selec. Tretí ročník Marek Rakovan, Chocholná. A za štvrtý ročník najlepší Michal Forvard, Mnichová Lehota. Skalka nad váhom. Poprosím vás, aby ste si prišli vybrať ešte nejakých plišákov. Thank you.